Aká bola história aut? Ako vyzeralo prvé auto a za koľko dalo z 0 na 100? To všetko sa dnes dozviete. Prvý automobil na svete vyrobili na území dnešného Nemecka v roku 1885. V januári 1886 si ho Karl Benz nechal patentovať. Postupným zdokonaľovaním sme sa od trojkolky dostali k niečomu, čo už sa podobá na auto. 1903 elektrický štartér, 1915 brzdy na 4 kolesách, 1921 hydraulické brzdy. Postupne sme sa dostali v roku 1925 k zapaľovaču na cigarety. Ale taktiež stojí za zmienku, že v roku 1933 sa vyrobilo prvé auto na naftu. Bol to model Citroën Rosalie.